tomu stromu, kde sme našli raj, raj, raj. Zatlieskame detičky jej. Teraz Barborka nám povie svoju báseň. Dostal chlapec veľký strapec, pozrel naň a sadol na pec. Kým sa naje dosyta, vraj tie guľky spočíta. 1, 2, 3 guľočky, plno ich má z hrsti. Aj keď pridá maliček, z rúk aj oboch nožičiek, nestačia mu prsty. Pozdravujeme detičky v materskej škole Bulíkova a materská škola Slniečko. Ahojte, deti!